Forbes odhaduje, že Rusko včera odpálilo na Ukrajinu riadené strely a drony celkovo od 400 do 700 miliónov dolárov. Rusko zautočilo 84 riadenými strelami a 24 dronmi. Podľa Britov Putin robí strategické chyby, ruské sily sú vyčerpané a nedávna mobilizácia vykazuje známky zúfalstva. Nakolko je tento opis reálny a nakolko zbožné prianie? Spýtam sa bývalého veľvyslanca pri NATO a poslanca Národnej rady Tomáša Valaše Ďakujem za pozvanie. Asi na odpoveď na ten výbuch Kerského mosta. Ja som čítala mnohé komentáre, väčšina z nich hovorí, že Putin toto bombardovanie robí najmä pre domáce publikum. Súhlasíte? Áno, nevie si dovoliť byť vnímaný ako slabý líder, ktorým, ktorým zametajú Ukrajinci. Veď hovoril o Ukrajincoch roky s absolútnym dešpektom, ako o de facto falošnom národe, ktorý nejakáže zablúdená odnož Ruska, nemá nárok na vlastnú existenciu a teraz sa okazuje, že, že, títo ľudia, to, o ktorých hovorí ako v podstate ľudia druhej kategórie, oveľa menšia krajina ako Rusko, 46 miliónov niekedy pred rokmi versus vyše 100 miliónov Rusov, vlastne dáva z, u ruskej armáde, prepašte za na držku. Tak to samozrejme je pre ňo politicky zlé. Ukazuje sa, že, že, urobil obrovskú chybu, keď uveril vlastným báchorkám o tom, ako sa Ukrajina pri prvom kontakte s ruskými vojskami zrúti ako Domček rád a potreboval nejakú reakciu na Kerč, na ten útok na most, aby sa neutvrdilo v hlavách ľudí to, taký ten pocit, že, že nevie, čo robí Putin, odkusol si príliš veľké sústo a, a teraz netuší skan z konopy. To je samozrejme realita, ale snaží sa ju kamuflovať tými útokmi. Inak aj tá vojna má mať celé pravidlá. Tieto rakety vyslovene šli na civilné ciele. To nie je terorizmus? Keď už teda Putin hovorí o ukrajinských teroristoch, tak toto nie je naozaj skutočný terorizmus? Správne. A, hovoríte, a som rád, že hovorí hovoríte o tých pravidlách, pretože aj ja sám počúvam tie reakcie na tie útoky. Vojna je vojna. Aj Američania zbombardovali čínsku ambasádu v Pelehrade. Um, tak prečo tu nejak rozlišujeme? No je dôvod, prečo rozlišujeme. Vojna má svoje pravidlá, ako správne hovoríte. Sama o sebe je, je, je vojna jednou úžasne mizernou skúsenosťou, ale máme tu od prvej svetej vojny nejaký súbor pravidel zameraných na to, aby bola o niečo menej mizernou, krvavou, odpornou, ako absolútne treba. Tie pravidlá rozlišujú medzi legitímnymi a nelegitímnymi cieľmi. Kertský most, aj bolo jasné, bol legitímny cieľ, je to hlavná zásobovacia tepna pre ruské vojska, vojska okupanta, agresora, ktorými zásobujú svoje vojska na juhu Ukrajiny, kde nemajú čo robiť. Pre ukrajinské vojenské velenie nezautočí na tú dopravnú tepnu. Cez to Rusi okupant zásobuje svoje vojska, by bolo nielen nelegitímne, ale vlastne hlúpe, Takže Ukrajinci mali úplné právo v rámci zákona urobiť to, čo urobili. Ruská odpoveď bola, že presným opakom v očiach zákona a všetkých pravidel vojny. Tie cieľe bomby padali na Ševčenko bulvár v Kieve, v čase dopravnej špičky. Padali na park, Detský park v blízkosti Kieva. To padli ani na nemecký konzulát v Kieve. Ešte horšie možno sú tie bomby, ktoré útočili na teplárne a na rozvody elektriny, lebo ich cieľom nie je len zabiť ľudí na mieste, ale spôsobiť takú mizériu takému veľkému počtu Ukrajincov, že ideálne utečú z krajiny, prípadne sa otočia proti vojne. Toto nie je ani trochu, ani zďaleka, ani rýchlika v súlade s pravidlami vojny. Je to a nemám najmenšie... Uh, najmä ešte dôvod nepoužiť tento výraz, je to štátom sponzorovaný akt terorizmu a tak ho treba aj pomenovať. Neukázalo vlastne posledné dva dní to, že najviac Ukrajina potrebuje práve protiraketové systémy? Isté, a, a už ma teší, že, že si javne sledujú trošku Twitter aj tú debatu medzi vládami, konečne to uvedomenie si uh, sa začínalo, už uh, konečne pretavuje do konkrétnych krokov. Ruskí blogery zverejnili zábery jedného systému, IRIS sa volá ktorý je už vraj prepravovaný na, ruské, na, na Ukrajiny. Úprimne, akože neviem, prečo sme to neurobili už pred, pred mesiacmi. Slovensko je tu výnimkou, naše s 300 chvála Bohu, a úplne správne sú tam už dávnejšie. Treba povedať, že protiraketové a protilietadlové systémy nie sú ani lacná vec, ani Veľmi dostupná vec, je ich málo. Pamätám si ešte ako veľvyslanec NATO v nekonečnej vtedy, keď Turecko požiadalo pomoc proti sírskym raketám počas občianskej vojny v Sýrii, bežne dopadali sírske rakety na turecké územie. A bol veľký problém nájsť, hlavne tie moderné systémy ako Patriot alebo ten európsky ekvivalent, bol veľmi problémy nájsť, lebo ich fakt málo a sú drahé. Nahé, máme ale... ich, ale potrebujeme ich pre svoje územie? A ten argument je, ani nie tak, že pre vlastné územie, lebo momentálne je tá najväčšia potreba samozrejme na Ukrajine. Čiže keď ste niekde v Holandsku či v Norsku, tak reálne ich asi nepotrebujete v tomto danom momente. Je ich treba na Ukrajine, ale ich fakt málo. Proste, že už rotujú na rôznych operáciách. Nie je to len Ukrajina. Naďalej sú tu, um, aj, či tá pomoc v Turecku, či iné. Um, a krajiny ich neradi zapožičiavajú. Ale myslím, že ten moment dozrel opäť. Ne, nemôžeme ako západné vlády v uh, jedným dýchom povedať, to, čo sa práve udialo v Ukrajine, je teroristický čin a, a smrť týchto ľudí a tá mizeria Ukrajincov, lebo nebudú mať kúrenie, elektrinu v zime, je neodôvodniteľná a neospravedlniteľná. a potom neurobiť to, čo je v našich sílach urobiť, aby sme takýmto podobným útokom zabránili. Takže chcem veriť, že ten, ten jeden systém, ktorý som už videl, že na Ukrajinu ide Iris, nie je posledná ani prvá lastovička, že je len prvá lastovička a že ich bude viac. Vidíme teraz eskaláciu, ktorá je vlastne najväčšia za posledné týždne, mesiace. Kam alebo ako vážne môže vlastne tento konflikt vyeskalovať? A ja pýtam sa teda na tie taktické jadrové zbranie, ľudia sa toho veľmi boja. Predstavujú si to ako Hirošimu, čo tiež je trošku nesprávna. predstava o tom, že ako by to teda vyzeralo, ale teda ako vážne môže vyeskalovať tento konflikt? Nechcem zľahčovať typ zbraní. Nebola by to Hirošima, ale každé použitie jadrových zbraní same o sebe je veľmi nebezpečné, už aj preto, lebo tá štandardná doktrína hovorí, že reakcia na jadrový útok je, je jadrový útok a, a veľmi ľahko sa potom dostávame a veľmi rýchle je sa potom teda dostať z toho z nejakej že obmedzenej výmeny, že len pár rakiet do, do, do Tretie svetovej. To dobrá správa je, že, že aj Putin si je vedomý, že toto riziko tu je a, a sú jasné indikácie, že touto cestou nechce ísť. A on síce vyhlási v tom prejave 21. septembra, v tom mobilizačnom aj následne, že to myslíme vážne z toho rozboja jadrových rakiet. Všetky spravodajské informácie naznačujú, že neprišlo k žiadnej zmene v tom, kde tie sú rozmiestnené, kde tie hlavice sú rozmiestnené, žiadne nasúvanie bližšie k bojsku. Keď mal možnosť takéto, takéto gesto urobiť nielen samotné použitie jadrovej zbrane, ale nejaké, že premiesnenie tej zbrane. Neurobil to ani teraz, ani po útoku na Kerč. A, zautočil konvenčnými raketami, ktoré spôsobili reálnu škodu, zabili reálnych ľudí, ale samozrejme nie je to jadrová zbraň. Aj tie také, že náznaky balóniky, čo vypúšťajú ľudia okolo neho, že čo budú ďalšie kroky, hovoria o útokoch na satelity, lejzrami hovoria o útokoch na podzemné dátové káble. Zdá sa, že sa snaží aj sám Putin vyhnúť tomu, že bude v pasci, kde vlastne jadrová zbraň je už len ten posledný eskalačný krok, čo mu ostane. Chce, aby sme my tomu verili? preto tie opakované varovania že to myslím smrteľne vážne ale jeho kroky naznačujú, že on si nenahrábal tie miliardy a tie jachty a tie domy po celom svete na to, aby potom nejakých 60 či koľko rokov, to má 70 teraz nedávno, aby potom zobral v nejakom jadrovom pekle. Takže v tomto si myslím, že, že, že účelovo preháňa. Menilo by to nejako situáciu aliancie? Keby sa použili taktické jadro, jadrové zbranie, bolo by to vlastne už signál na zapojenie aliancie do tohto konfliktu? Samozrejme, že by to nezamenalo, že by sme sa pustili do vojny s Ruskom. Tonto, to, by bola v tom momente už potom fakt len milimetrik od, od tretej svetovej. Neviem, či by sa aliancia formálne ako taká zapojila. Zatiaľ je tu veľká rezervácia, opatrnosť, hlavne zo strany toho najväčšieho spojenca USA, vťahovať do toho alianciu. Práve preto, že vedia, že v tom putinovom vnímaní sveta je aliancia fakt tým, tým stelesnením diabla, alebo stene stelesnením zla. Um, takže radšej si Američania ponechávajú to rozhodovanie aj o takých veciach, ako čo by presne bola tá reakcia Západu na použitie jadrovej zbrane ruskou stranou vo vlastných rukách. To nie je rozhodovanie, ktoré sa robí v Alianci, ani, ani tam neprebiehajú nejaké hlboké konzultácie na tieto témy. Takže to, čo by nasledovalo, by bola hlavne americká reakcia, ktorá bola určite koordinovaná so spojencami. Vážne pochybujem, že by to reakciou bolo formálne vkročenie na územie Ukrajiny, ale viem si živo predstaviť, že to reakciou by boli konvenčné devastačné útoky na ruské sily a hlavne na tie na Ukrajine a v blízkosti Ukrajiny, ktoré sú priamo zapojené do bojov proti Ukrajine a do agresie hm. voči Ukrajine. Inak to, kde sme vťahnutí, je kybervojna s Ruskom, a to teda celá aliancia, ale aj Slovensko. Zatiaľ teda vyzerá, že sa vieme brániť. Minulý týždeň boli nejaké kyberútoky ale... aj na slovenské úrady a niektoré firmy a odrazili sme ich. Ale Národný bezpečnostný úrad opakuje stále, že sme v kybervojne, že sme vlastne v tejto, v tejto, vojne. Tak je otázka potom, že ako vlastne reagovať na kyberútoky, keď sme v kybervojne. Či sa stačí len brániť? Takto, na rozdiel od jadrových zbraní, tie kybernetické nie sú niečo, čo sa zapne a vypne uh, nejakým kombíkom alebo stlačením nejakého kombíka v kufriku. Tá príprava na kybernetický útok uh, je niečo, čo prebieha mesiace a roky dopredu. Uh, to, čo vieme a to, čo, o čom predpokladám hovorí MBU, je že máme dobré informácie, overené informácie, že nie len na Slovensku, ale vo všetkých spojeneckých krajinách ruskí hekery, a predpokladáme, že hekery priamo spojení so štátom alebo priamo pracujúci pre štát, už dlhšie umiestňujú v našich systémoch kódy, víry a iné veci, ktoré im umožňujú v prípade, že sa tak rozhodnú uniesť systémy, získať nad nimi kontrolu. Obava samozrejme nie je, ak to poviem tak, tak pejoratívne, web stránka ministerstva. To je zle, keď je heknutá, vyzerá to zle, ale nie je to existenčné. Tá obava je samozrejme, tie systémy, ktoré kontrolujú rozvody elektriny, ktoré kontrolujú rozvody čističky vody a tak ďalej, Teplárne, a tak ďalej. Teplárne, elektrárne, elektrárne, nemocnice, sa presne tak. A, to, čo vieme a to, čo MBU asi chce povedať, je, že vieme, že sú tu aktívne prípravy z ruskej strany na to, aby mali tieto, túto páku k dispozícii, keď sa tak rozhodnú. Z času na čas ju aj využijú, nie tú plnú atomku, že by vypli alebo hekli tieto systémy a narušili rozvod elektriny, to sa ešte nestalo. Tie dva kroky po týmto dosade je už relatívne bežne. Ale správne hovoríte, my nesedíme na zadku, tak povediac. Tou najlepšou odpovedou na takéto veci je, Jednak samozrejme, že posilnenie vlastných systémov. Napríklad banky sú zásadne lepšie na ako v niektorej časti verejnej správy. Nie je dôvod, keď tie prostriedky sú v dispozícii súkromným bankám, prečo by sa verejná správa nemohla brániť rovnako dobre. Tá druhá vec, ktorú vieme urobiť, je samozrejme dať nepriateľovi najavo, že my máme tie isté spôsobilosti. Nech sa páči. Skúste vypnúť rozhľad elektriny na Slovensku, Polsku, Holandsku a, a Ale do 12 nie že hodín sekúnd Uh, vypíname všetky svetla v Moskve v januári, uh, uprostred nájväčšej zimy. A ako sa to závodná aj nepriateľovi? Uh, tým, že sa... Ne, nepriateľ takisto sleduje, čo robíme, vidí, čo sa v jeho systémoch a kto sa v jeho systémoch pohybuje. Nikdy nemajú úplnú transparentnosť, lebo nikdy nevidia to, čo nevedia vidia len to na, čo, to, na čo prišli. A niekedy sa robí nejaký demonstratívny útok, že sa proste dokáže uh, spôsobilosť, schopnosť zautočiť na väčšie systémy tým, že sa zautočí na menší. Um, takto sa to naznačuje. Hmm. To je to fakt taká hra že náznakov a pokusov, ale to, čo som naznačil tam, že to demonstrovanie našej schopnosti pomstiť je slovo, ale, ale, v tomto momente je na mieste. Že to demonstrovanie schopnosti pomstiť je niečo, čo je, čo je legitímne, čo už teraz robíme. Proti útočite. možno. Vyzerá to zatiaľ, že uh, okrem toho najväčšieho vyostrania konfliktu za poslednú dobu medzičasom ukrajinská armáda zatlačila ruské jednotky na východe Ukrajiny. Putin vyhlásil čiastočnú mobilizáciu, teraz ten Kertský most. Putina už kritizovala jeden z jeho najbližších spolupracovníkov podľa Washington Post. Tak ono to síce znie pozitívne a znie to dobré, že Rusko tápa, nestíha, že míňa rakety, nemá armádu, to všetko, čo som vlastne aj na začiatku hovoril, ale nakoľko je to reálne a nakoľko je to len zbožné prijanie západu, že ten Putin je teraz už na kolenách a tá Ukrajina vyťazí. Putin urobil tým rozhodnutím mobilizovať z 21. septembra jeden revolučný krok v tom, ako jeho politický systém doma fungoval. Rusko nie je žiadnou banánovou republikou, žiadnou Severnou Koreou, to nie je totálna diktatúra. Ten systém bol sofistikovanejší. Putin má v podstate takú dohodu s ľuďmi, že pokiaľ mne nekafrete do toho, čo robím a čo robím s vašimi daňovými peniazmi, ja vám dám možnosť žiť si svoj život relatívne stabilne, bez hrozieb nejakých veľkých kríz. Je treba povedať, že zdvihol reálne životný štandard oproti tomu, čo to bolo v tých 90. rokoch, kedy nebolo v obchodoch dostať nič. A ak sa vám to nepáči, nech sa páči, hranice sú otvorené. Rím, Londýn, Paríž, všade na západnom pobreží už žijú 10 tisíce Rusov. Nebol to ten sovietský systém, ktorý bol hermeticky uzavretý, kde tí frustrovaní ľudia potom aj, aj, aj ostali doma a mali dôvod robiť neplechu voči režimu. To všetko zmenil 21. septembra. Tým, že vyhlásil mobilizáciu, nedal možnosť ľuďom byť naďalej apolitickí lebo nemáte luxus nemať postoj k vojne, keď si vás tá vojna nájde v podobe povolávacieho rozkazu pre vás osobne, vášho brata, syna, manžela či otca. Tak zrazu ste prinútení nejakým spôsobom sa postaviť za vlastnú rodinu, za vlastného príbuzného a mobilizovať sa. Po prvé, po druhé nezavral úplne hranice, ale tie hranice sú čím ďalej tým viac ďalej, čím ďalej tým komplikovanejšie priechodné. Sú správy, že agenti FSB sú priamo na hraniciach v Gruzínsku, kde uteká veľa ľudí a rozdávajú povolávacie rozkazy rovno na mieste chlapom a otáčajú ich, nech sa vrátia. Čiže aj zmobilizoval ľudí, ktorí doteraz vojnu nechceli vnímať a možno ani neboli proti, ale rozhodne nechcú umrieť na rozkaz nejakého opitého podplukovníka alebo práporčíka niekde na, na ukrajinskom fronte. Um, a teraz majú samozrejme dôvod um, byť aj politicky aktívni a dokonca v tých extrémnych prípadoch aj zapáliť tú rekrutačnú stanicu, ako sa, ako sa často dialo. Um, a a opäť už títo ľudia nemajú tú šancu utiecť, ktorú mali predtým. Je pravda, že skoro 200 tisíc ľudí z Ruska utieklo podľa dostupných informácií. Kyrgyzsko je plné ruských utečencov, Gruzinsko takisto, ale opäť oveľa viac ľudí by chcelo utiecť, ale nemôže. Myslím ale nie si, že... Ale to toto práve tomu argumentu, že teda Putin je ako keby v nejakom type zúfalstva, že toto urobil? Áno, v tamto smeruje. smere. Um, už nebude mať tú... tú že pokojnú a tichú, ale minimálne, že, že, že kúpenú a pasívnu um, podporu publika, ktorú mal doteraz, verejnosti, ktorú mal doteraz. Um, a keďže cíti, ľudia okolo neho cítia, že sa tá nálada otáča proti nemu, uh, tak už začali pomaly krúžiť žraloci. Sú tu, ak mám veriť pánu, Chodorkovskému, ktorý niečo o ruskom režime vie, bo jeho obeťou takisto. ten tam identifikoval také dve skupiny ľudí, sú tí, ktorí sú ešte, bol Putin ešte tvrdší. Ľudia ako Kadirov, či ten šéf Wagnerovskej skupiny, a, ktorá mi teraz uniká. Ale potom máte tábor ľudí ako Šojgu a Gerasimov, ktorí reálne vidia, čo tie schopnosti alebo neschopnosti ruskej armády sú. Vedia, že ďalšia eskalácia znamená ešte očividnejšia porážka a ešte horšie um, prešlapy, ako to, čo sa udialo s Kerským mostom a snažia sa skôr Putina pribrzdiť. V každom prípade uh, tá nespokojnosť v jeho tábore narastá. Napísal som v deň, kedy vyhlásil mobilizáciu, že táto mobilizácia prináša väčšie rizika pre Vladimíra Putina, ako pre Volodymyra Zelenského. A zatiaľ všetko, čo sa udialo odtedy, tú predpoveď len potvrdzuje a náplňa ako sa stavať k tým Rusom, ktorí teda utekajú a ktorých doteraz tá vojna nezaujímala a keď sa to začalo týkať ich samých, tak uh, sa zrazu museli postaviť nejako k tej vojne, ale teda... Mm -hmm. Je čas ľudí, ktorá hovorí, že nepríjmajme ich, lebo doteraz im to bolo jedno a zrazu im ide o vlastný zadok, tak teraz utekajú. A potom je časť ľudí, ktorá hovorí, že sme predsa demokratické štáty a musíme chápať, keď ľudia pred takýmto niečím utekajú. Čiže ako sa vlastne stávať k rúsom, ktorí utekajú teraz? Výborná otázka a ťažká otázka, o ktorej som sa aj s dobrými kamarátmi, známymi a s rodinou pohádal, poviem to tak, ako to je. Ten jeden argument je čím menej ľudí a Rusov je, je k dispozícii ruským veliteľom pre boje na Ukrajine, tým lepšie pre Ukrajinu, tým lepšie pre nás. Čiže dovoľme im utiecť, lebo tým pádom sú tie ruské síly slabšie. Ten druhý argument je, že oni keď tam aj prídu reálne na boisku, nič nezmenia, pretože bez tréningu, bez výcviku, bohužiaľ, ale je vysoká pravdepodobnosť, že dlho neprežijú. Ukrajinci tiež nie sú hlúpi, ponúkajú im celkom atraktívne možnosti utiecť a, a komplet keď prebehnú na ich stranu, komplet možno sú právnej ochrany a inak. Čiže tí čo, tí, čo neumrú, veľa z nich možno utečie. A ten druhý argument je, ak teda ostanú doma, tak aspoň majú dôvod postaviť sa proti Putinovi a zvrátiť ten režim zvnútra. Nezabúdajme, že keď sovietský zväz padol v tom 91., tak to bolo hlavne, alebo minimálne tie organizácie, ktoré stáli za tým rozpadom, organizácie ako Memorial, vznikli práve v opozícii proti inej neúspešnej, prehranej a zbabranej vojne, tej v Afganistane. Ak si pamätáte tie náznaky občianskej spoločnosti, ktoré boli za Horvačom a potom za... A za tým prevratom boli práve organizácie matiek, ktoré boli nespokojné s tým, že ich synovia boli odlečení do Afganistana a zmizli bez stopy. A ich tam tedy menej ako teraz na vzhane. A ich ne. oveľa menej, presne. Mm. Takže ten trošku cynický a krutý, ale, ale taká je logika vojny. A argument za to, aby sme ich sa nepustili, je ten, že nuž, a niekto toho Putina musí zvrhnúť, inak sa tá vojna neskončí. Čím skôr bude zvrhnutý, tým lepšie. A, a urýchlíme proces jeho zvrnutia tým, že ľudí, ktorí majú najväčší dôvod sa proti ním otočiť, tí, ktorí, po ktorých Putin chce, aby išli umrieť v, jeho mene, v mene jeho nezmyselnej vojny, aby títo ľudia nemohli odísť, aby museli ostať v Rusku a tým pádom by museli potom, um, či formou demonstrácií, či formou cez svoje matky alebo inak aby ten tlak na ňu zvýšili. A myslím si, že ten, keď sa na ten dlho rozmýšľal, ten druhý argument u mňa prevážil, je asi lepšie, aby tam ostali, lebo táto vojna sa neskončí inak ako Putinovým odchodom z moci, či čokoľvek vieme urobiť preto, aby sa tento bod urýchlil, aby prišiel čím skôr, tak tým lepšie. Sergej Lavrov dnes vyhlásil, že Rusko je pripravené posúdiť návrh na stretnutie Vladimíra Putina a Joea Bidena počas samitu G20, pokiaľ sa takýto návrh objaví. Malo by zmysel rokovať bez Ukrajiny, byť za stolom USA a Rusko, ak by tam nesedela proste Ukrajina? A tak to aj bolo jasné. Nejaké konverzácie medzi Ruskom a Spojenými štátmi prebiehajú denne a my chceme, aby prebiehali, pretože nechcem, aby sa začala Tretia svetová vojna nejako náhodou alebo nedorozumením. čiže nejaké také dekonflikting sa to volá v angličtine, čiže nejaké výmena informácií o tom, že čo robím, prečo to robím, či je to súčasť, či je to, či je to vedomé a čo tým chcem urobiť. A čo sú kroky, keby som, ktoré by som urobil, kebyže vy vymýšľate s jadrovými zbraniami? Táto konverzácia v kuse prebieha. Toto nie je konverzácia, do ktorej je zapojená Ukrajina, lebo nemá jadrové zbranie. Toto je Ukrajina, ktorú vedú Spojené štáty s Rusmi dlhodobo sami. A, a som rád, že ju vedú. Je to dôležité pre bezpečnosť nás všetkých. A, to je aj odpoveď na vašu otázku. Pokiaľ sú tie konverzácie o tom, že, že čo sú z červenej línie západu, aká bude odpoveď na prípadnú rúskú jadrovú eskaláciu, tak nech sa páči, nech sa samozrejme stretnú. Ale vyjednávanie o Ukrajine, záchrtom Ukrajiny samozrejme nie je prípustné. Je úplne správne, že si hovoríme a že sme podali explicitne. Táto vojna sa skončí spôsobom, akým si zadefinuje Ukrajina. Oni sú to napadnutou krajinou. Je to ich územie, o ktoré sa boje ich obete, preboha 10 tisíce ľudí. Oni sa rozhodnú, ako sa táto vec má skončiť. Nie my. Poďme ešte na ten slovenský rozmer vojny na Ukrajine. Poslanec Blaha hovorí o ukrajinskej chunte, hovorí o ukrajinských teroristoch a o tom, že Ukrajina by mala byť označená za teroristický štát práve kvôli tomu útoku na Kerský most. Polícia varuje, že je to ruský narratív a že tí, ktorí vlastne teraz opakujú dokola, že chcú len mier, podobne ako pán Blaha, vlastne podporujú Rusko a vojnu na Ukrajine. Len inými slovami, a ja teraz zacitujem policiu, podľa policie ide o premyslenú a nebezpečnú komunikačnú stratégiu, pretože v prvom momente neodhaluje podporu Rusku, ale pozitívne zafarbeným slovníkom navodzuje dojem túžby po ukončení vojny. Za slovami o sa však podľa policie skrýva jasná podpora Rusku. Túto novú Rusku propagandu šíria podľa policie buď vplyvné skupiny, alebo vplyvní jednotlivci, ktorí sledujú záujmy Ruskej federácie alebo svoje vlastné, hovorí policia. Čo s takýmito poslancami? Poslanec Blaha v tomto nie je jediný, ktorý hovorí o ukrajinskej chunte a teroristoch na Ukrajine. No, že nie Robert Fico používa trochu iný slovník minimálne v parlamente, ale ten odkaz tie podprahové odkazy, ktoré posiela, posúva v prejami v parlamente nie sú iné. Sedel som 20 metrov od neho, keď počas diskusie o Švédsku a Fínsku a vstupu do Aliancie spriadal podobnú nitku o tom, ako Ukrajina alebo diskusia na Slovensku o Ukrajine sa bola unesená vojnovými štváčmi a ako sa tu nikto nezasadzuje za mier. To, čo on samozrejme nepovie, je, že v praxi teraz odoprieť Ukrajine tú pomoc, ktorú jej poskytujeme, znamená niemier. V praxi to znamená, že Ukrajina sa ocitne bezbranná doslova, lebo to, že funguje a bráni sa tak efektívne, ako sa bráni, je v tomto momente hlavne vďaka našej vojenskej pomoci, či výcvik, či zbranie, či munícia. A v moment, keď to odoprieme, nebude nasledovať mier, Bude krvavá porážka Ukrajiny, okupácia Ukrajiny a možno prítomnosť ruských vojsk priamo na našej hranici, čo by nás mimochodom stalo neporovnateľne viac, potom lebo by sa to vyžadovalo zvýšené výdavky na obranu. Nechceme byť pohraničným štátom. toto vám všetko samozrejme zatají. Takže tento narratív počúvam úprimne od, v od začiatku ukrajinskej alebo ruskej agresie voči Ukrajine. moja odpoveď to je jednoduchá. Ak chceme skutočne, aby tie rokovania z ruskej strany začali, aby si Rusko sadlo z Ukrajinou, tak musí mať nielenže pocit, ale jasné presvedčenie, že túto vojnu nemôže vyhrať. A tento pocit, toto presvedčenie dosiahneme nie tak, že Ukrajine odrežeme prísnu zbraní. Presne naopak tento pocit dosiahneme tak, že Ukrajine pomôžeme vrátane tými dodávkami protiraketových a protiletadlových systémov, ktoré ste spomenula, aby sa poprvé vedeli nielenže voči Rusom brániť, ale dokonca, že vytlačiť z územia, ktoré oni už doteraz okupovali a aby Ukrajina bola potom poistená voči prípadným ruským protikrokom, ako práve tie salva rakiet, ako tých 84 včera. Keď sa toto podarí, keď Rusom jasné, že nielenže nemajú šance na ďalší pokrok, ale je tu reálna šanca, že prídu od tie územia, ktoré už doteraz okupovali, tak potom je, toto sú jediné podmienky, za ktoré si viem predstaviť, že by si Vladimír Putin mohol sadnúť za rokovací stôl, prípadne niekto iný po tom, čo Vladimíra Putina zvrhol. Ale pokiaľ budú Rusi presvedčení, že táto vojna sa ešte dá vyhrať, sa to nestane, toto je to, čo musíme zmeniť. im, že nie, nedá. Už keď ste spomenuli Roberta Fica, vy, keď ste boli veľvyslancom pri NATO, to bolo za vlády Roberta Procute. Fica, uh -huh. vtedy mal proatlantické, proeurópske smerovanie. Toto, čo sa teraz deje, je podľa vás, keďže ho poznáte aj z tej profesionálnej stránky, je to opozičná politika, je to nejaký narratív pre voličov. Ak by sa vrátil k moci, podľa vás by sa vrátil k tej zodpovednej zahraničnej politike, alebo naozaj spravil to salto, z ktorého sa už nikdy nevráti? Nepoznám ho. Hovoril som si myslím dvakrát v živote počas tých 4 rokov, čo som bol veľvyslanec. Uh, je pravda, že sme hovorili o aliancii a o aliancii oveľa krajšie, uh, ako o nej hovorí teraz. A nepoznám jeho vnútorný svet uh, a neviem, či to, čo hovorí teraz v parlamente, čo je už úplne Úplný opak toho, čo hovoril pred 5 rokmi, či, že ktoré z toho je ten reálny Robert Fico a ktoré z toho hrá len pre publikum. Um, ja si myslím, že je to v podstate aj skoro jednozuzená v tom zmysle, že on, prekročil všetky hranice, je jasné, že ide po tej, že naštartoval a teraz surfuje takú tú populistickú, antisystémovú, antizápadnú vlnu, ktorá na Slovensku bohužiaľ sa ukázala byť úspešnejšia, ako som ja dúfal a ako sme asi všetci príčetní ľudia dúfali. Ja nevidím dôvod, prečo by od toho teraz ustúpil. Takmer bez ohľadu na to, čo je to jeho vnútorné presvedčenie, našiel niečo, čo funguje. A veci pozitívne, tie v niečom, že strašné prieskumy verejnej mienky. Koľko ľudí si ešte dnes na Slovensku praje, aby zvíťazilo Rusko a nie Ukrajina. Koľko ľudí na Slovensku v rozpore so všetkými faktami, dátami, číslami, obrazmi a tvrdí, že nie Rusko, ale Ukrajina je agresorom. Tak keď, keď sa podarilo Roberto Ficovi nájsť takúto úplne úžasnú uh, politickú vlnu, tak prečo by teraz zmenil a, a snažil sa byť za pekného a, a za chrunkavého a byť za štátnika? Sú tu tí, čo tvrdia, že jo, ale keby raz bol premiérom, by to bolo iné. Um, ja si to už neviem celkom dobre predstaviť. Myslím si, že už, už, už to vnútorné rozhodnutie v ňom dozrelo a už ho urobil. Keď ja ste hovorili o tých prieskumoch, RTVS včera vysielala verziu Andora Šandora, že tie rakety dopadali na civilné objekty na Ukrajine, pretože Ukrajinci ich zostrelovali protiraketovými systémami, že tam Rusi nemierili, že to tam len ako keby odskakovalo. Toto je teda jeho verzia, ktorá bola včera hlavných správach RTVS, ktoré sú teda pomerne sledované, nie je to banálna relácia, e, tak e, ako sa na tomto narratíve podiela vlastne aj verejnoprávna televízia, lebo minule vysielali správu, že Ala Pugačevová je kritička ruskej špeciálnej operácie na Ukrajine, používajú takýto slovník, alebo že masové hroby v Izume objavili po odsune ruských vojsk, e, tak toto je taká relativizácia toho, čo sa vlastne deje a ten narratív sa opakuje, aj keď je v RTVS už nový riaditeľ Božmachaj. Ako k tomu vlastne prispieva napríklad verejnoprávna televízia k tomu, že ľudia na Slovensku sú pomerne dezorientovaní v tom, kde v tom konflikte vlastne sa majú postaviť? No, to nie je otázka, vy ste si ju de facto sama odpovedali v tom zmysle, že, že nie je priateľná a nesmie pre nás akceptovateľné, že verejnoprávna televízia platí nás z našich koncesionárskych poplatkov, šíri rusku propagandu. Ono samozrejme nešíriu 24 hodín denne, ale už len to, že proste z času na čas zaradí tieto podprahové odkazy, ktoré sú doslova, že priamo z Kremľa alebo, alebo, šírené ľuďmi, ktorí dostávajú svoje inštitúcie z Kremľa, je, povedal by som, že bolo by to smiešne, keď nebolo tak tragické, pretože bohužiaľ v kombinácii s tou a povedzme to tak, ako to je, a, a, aj, aj, s tým, ako mizerne, ak vôbec učíme novodobú históriu e, na slovenských školách. Čiže v kombinácii s tom, že, s tým, že ako zle pripravení vychádzajú Slováci a Slovenky zo škôl e, e, v, zmysle pochopenia, že čo sa tu udialo v 68. A čo sa tu dialo za komunizmu. A, o tých tragédiách celých generácií ľudí, ktorým proste komunizmus dokradol budúcnosť, slobodu a niektorým doslova Milada Horáková iný život. O tomto sa na našej škole skoro vôbec neučí. Čiže potom, keď niekto vypúšťa takéto um, úplne, že, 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 očividné klamstva, ale ľúbivo znejúce. Áno, to znie ešte aj v RTVS, čo je to médium, ktoré by sme mali brať sa bernou pre Preboha, na rozdiel od tých súkromných televízií je toto... To, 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 štátom overené, nie? No, tak potom samozrejme, že to, že to padne na úrodnú pôdu a je to efektívne. Takže v tomto má RTVS mimoriadnu zodpovednosť um, a fakt, že ani za nového manažmentu, ani po výmene šéfa spravodajstva, o ktorého sme si slúbovali oveľa um, väčší pokrok, že, že ani napriek tomu sa tieto podpráve odkazy nezastavili. To je pre mňa... S trošku smutným zistením, s desením, um, a, a, a aj dokazuje, že, že, že moje rozhodnutie hlasovať za iného šéfa RTVS bolo správne, ale čo už máme takého, akého zvyšok parlamentu zvolil. Budeme to samozrejme podrobne sledovať. Ďakujem veľmi pekne, že si si čas. Bývalý veľvyslanec pri NATO, poslanec Národnej rady Tomáš Vášek. Ďakujem za pozvanie. Ak chcete podporiť kvalitný obsah, ale aj naše videá, najlepšie urobíte, ak si predplatíte denník SME na sme.sk lomka predplatné. A ak chcete, aby vám na budúce žiadne nové video neušlo, stačí, keď nám dáte na našom YouTube kanáli denník a SME odber a zapnete si upozornenia. Ďakujeme.